Modlitba posledných optinských starcov mníchov. Pane, daj, aby som spokojom v duši prijala všetko, čo mi prinesie nadchádzajúci deň. Daj, aby som sa úplne odovzdala Tvojej svätej vôli. Po celý deň ma vo všetkom veď a posilňuj. Nech by som dostala v priebehu dňa akékoľvek správy, nauč ma prijať ich spokojnou dušou a pevným presvedčením, že nad všetkým je Tvoja svätá vôľa. Vo všetkých mojich skutkoch a slovách veď moje myšlienky a zmysly vo všetkých nepredvídaných situáciách mi nedaj zabudnúť, že všetko je zoslané od Teba. Nauč ma priamo a rozumne konať s každým členom mojej rodiny, aby som nikoho nezarmucovala a neroztrpčovala. Pane, daj mi silu prenášať sa cez útrapy prichádzajúceho dňa a cez všetky udalosti, ktoré prinesie. Veď moju vôľu a nauč ma modliť sa, veriť, dúfať v Teba, odpúšťať a milovať. Amen.